Vítajte pri sledovaní recenzie na záhradný drvič Bosch AXT Rapid 2200 a zároveň si urobíme porovnanie so záhradným štiepkovačom Viking GE 140L. Sú to dva špičkové produkty vo svojej kategórii. Bosch je drvič, nožový drvič a Viking je vlastne štiepkovač. Rozdiel je v tom, že záhradné nožové drviče ako Bosch AXT Rapid 2200 vlastne využívajú nože. V tomto prípade obojstranný švajčiarsky laserom brúsený nôž a štiepkovač ako Viking využívajú rezací valec. Najprv vám poviem pár parametrov Bosch AXT Rapid 2200. Je to špičkový produkt, má príkon motora 2200 W, drví vetvy až do priemeru 40 mm, drviaci výkon je zhruba 90 kg za hodinu. Má rýchlosť rezu 3650 otáčok, krútiaci moment až 14 Nm, čo je najvyšší vo svojej triede a je približne 7-násobne vyšší ako u ostatných záhradných drvičov. A ten krútiaci moment je mimoriadne dôležitý, pretože hovorí o sile, ako vlastne dokáže drviť jednotlivé konáre. Má to vysokootáčkový motor Bosch Power Drive, hmotnosť je len 12 kg, čiže je to veľmi kompaktný drvič. Spomínaný obojstranný nôž zhotovený s použitím lasera pre vysoký rezací výkon a dlhoživotnosť. Patentovaná násypka pre ľahké vťahovanie a praktický posúvač. Oba sú relatívne tiché. Pre názornú ukážku zapnem aj jeden, aj druhý, aby ste to vedeli porovnať. Teraz si spustíme Viking GE 140L. Ako vidíte, tento je nízkootáčkový a je menej hlučný. Viking má 60 litrovú nádobu. K týmto Bosch drvičom predávajú väčšinou vrecia, či už Rapid 2000 alebo Rapid 2200, ako je táto. Ja som si osobne urobil takýto kontajner. Je to od nemenovaného výrobcu mäsa na južnom Slovensku a slúži výborne. Tento je 10-ročný a skutočne som s ním maximálne spokojný. Odpojím ho od elektrickej siete, aby som vám vedel ukázať, aký je tam vlastne systém nožov. Táto skrutka musí byť úplne dotiahnutá, ak chcete stroj vôbec zapnúť. Čiže vidíte, že prostredníctvom jednoduchého imbusového kľúča viete tento nôž uvoľniť a obrátiť na druhú stranu, pokiaľ je už otupený, a dať ho prípadne potom nabrúsiť. Cez tento otvor vypadáva drvený materiál do nádoby. Jednoducho sa to skladá. Pekne to utiahnete a môžete s tým pracovať. Má to bezpečnostný spínač,
čiže stačí do neho ťuknúť a stroj okamžite zastaví. O chvíľu vám názorne predvediem, ako to drví rôzny materiál. Podstatné pri rozhodovaní o kúpe podobných strojov je vedieť, na čo to chcete. Kým Bosch je univerzálnejší a drví tak drevnatý materiál, ako napríklad, ako si ukážeme, vrbu napríklad, tak aj zelený materiál. Viking, ktorý sa mi podarilo obstarať za veľmi dobrú cenu. Nový stojí v súčasnosti v júli 2023 zhruba 400 eur. Tento Bosch stojí zhruba 230 eur, 240. Dajú sa však obstarať z druhej ruky. Sú to kvalitné stroje, prakticky pri normálnom používaní nezničiteľné a viete si ich obstarať už okolo 100 eur aj 150 eur. Čiže sa to jednoznačne oplatí. Takže tieto Vikingy, alebo tie štiepkovače, štiepkujú na 2 až 2,5 cm štiepku a vhodia sa predovšetkým na drevnatý materiál. Majú pomerne veľký problém spracovať zelené listie, či už je to z nejakých kvetov, alebo napríklad z juky, kvetné stonky z juky a podobne. Čiže ukážem vám, ako oba fungujú o chvíľu. Ako vidíte, fungujú výborne, ale na kombináciu zeleného materiálu, vetvičiek a drevnatého materiálu je asi lepší Bosch, kým čisto na drevnatý materiál, rôzne konáre sú lepšie štiepkovače. Osobne som sa rozhodoval pri výbere drviča len medzi dvomi modelmi, a to konkrétne Bosch AXT Rapid 2200 a takisto Viking, ale Viking GE 250. Len ten bol vyšší, nemal také kompaktné rozmery, aj keď bol tiež mimoriadne kvalitný a je mimoriadne kvalitný, ale je aj podstatne drahší v porovnaní s Bosch. Čiže pre mňa víťazná voľba na drvenie konárov bol Viking GE 140L a na univerzálne použitie na drvenie konárov, ale aj zelených vetvičiek Bosch AXT Rapid 2200. Pridám ešte pár slov na záver a také záverečné hodnotenie. Ako som spomínal na začiatku, Bosch AXT Rapid 2200 je nožový elektrický drvič a s príkonom motora 2200 W. Viking GE 140L je
štiepkovač s príkonom 2500 W, ale rozdiel medzi nimi je v tom, že kým Viking má rezací valec a je pomalobežný, Bosch je vysokootáčkový. Obidva tieto stroje majú deklarované od výrobcu, že sú schopné drviť alebo štiepkovať až do priemeru 4 cm, ale osobne, aj keď je Bosch vo svojej triede má najvyšší krútiaci moment a najvyššiu silu, osobne by som neriskoval. 3, maximálne 3,5 cm vetvy, aj to skôr čerstvo zrezané ako suché. Pri Vikingu to nie je problém, môže sa drviť, keďže to má valcový systém drvenia a je pomalobežný a väčší príkon to má, tak tam sa dá aj do 4 cm, ale ako vidíte, kým štiepkovače sú vyložene určené na štiepkovanie konárov, pretože síce prejdú cez nich aj vetvičky, aj rôzne zelené listie, ale vidíte výsledok, že to spracovanie nie je optimálne. Tu vidíte 3,5 až 4 cm konáre spracované, kým u drviča, ako je napríklad Bosch, to krásne rozdrví, zomelie až na múč, dá sa povedať. Pri Bosch AXT Rapid 2200, po tom, čo som vypol kameru, som spracoval ešte aj pomerne veľký objem, napríklad z hortenzie. V minulosti som spracoval aj kvetné stonky z krásnej juky a prípadne kvetné stonky alebo stonky až do 3 cm z černíc a spracováva to a drví úplne úžasne. Čiže oba tieto stroje viem odporučiť. Sú to skvelé stroje, patria k špičke vo svojej triede a je už len na vás, čo si vyberiete. Avšak pri tých drvičoch s nožovým rezacím systémom, ak Bosch s mimoriadne vysokým krútiacim momentom a obrovskou silou mal relatívne, síce malý problém, ale mal problém so štvorcitvetrovými vetvami, tak tie ostatné neznačkové stroje neviem si predstaviť. Veľká pravdepodobnosť je, že vám pomerne rýchlo zhorí motor pri drvení alebo spracovávaní takýchto konárov s takým veľkým priemerom. Pevne verím, že vám táto recenzia a minitest pomôže pri rozhodovaní. Prajem pekný deň.